Investujete do krypta, například do Bitcoinu, tak tohleto video musíte určitě vidět. Pozval jsem si uznávaného experta Igora Powera a bavili jsme se například o tom, co se odehrálo v kryptosvětě od začátku roku, co ho bude ještě dál ovlivňovat, nebo jak bezpečně nakoupit Bitcoin. Igore, my se teď tady potkáváme, máme za sebou vlastně 3 čtvrtletí investičního roku 2024. Když se takhle ohlédneš do toho kryptosvěta, kterému ty rozumíš a který ty sleduješ a kde si každý den, tak kdyby si pojmenoval ty hlavní události, oni byly očekávané, ale jak to vlastně s nimi dopadlo a jaký měli vliv vlastně na krypto, na tady náš Bitcoin? Tak najhlavnejšími udalosťami bol očakávaný halving a bol to v podstate inštitucionálna adopcia, to znamená všetky tie tanečky okolo amerických spotových ETF-iek. A ako to dopadlo v rámci očakávaní niektorých analytikov, to znamená to, čo som vravel na začiatku, že to krypto sa začne vzdiaľovať ako bežnému retailu a začne byť viac inštitucionálne. Inštitúcie tlačia na rôzne legal frameworks, to znamená, že už to od toho Satoshiho štandardu P2P ako medzi bežnými ľuďmi má čím ďalej, tým ďalej. A začína to pripomínať čím ďalej, tým viac štandardné investičné nástroje. Takže CEX-ové burzy, centralizované burzy proste začínajú blokovať užívateľov, vyžadovať AML, KYC, neumožňovať ako prístup všetkým a tak ďalej. Čiže ten ako debunking neprebehol úplne tak, jak sme chceli. A takisto krypto sa proste začína približovať a korelovať so štandardnými investičnými nástrojmi. Když se ohlídneš vlastně na start těch ETF, no to se dlouho čekalo, jako než vlastně tyhle ty provideři nebo ty investiční společnosti dostaly licenci. Ono to mělo efekt, tam prostě natekly peníze a pomohly Bitcoinu k růstu. Tahle ta věc se naplnila, nebo jak se na to díváš? Pomohly ty peníze těch ETF? V prvom rade ako ty používaš narratív, ktorý používajú všetci, pomohli k růstu. To znamená, ako odráža sa vždy od ceny. Ja cenu dávam veľmi nabok. Pomohli k růstu by napríklad ma viac bavilo, keby to bola väčšia adopcia. To by som povedal, že je ako rast naozaj toho Bitcoinu. To, že sa nejakým smerom hýbe cena, ako pre mňa nie je podstatné. Ten trh, ako niekoľkokrát som vravel, že je extrémne malý stále a extrémne jednoducho manipulovateľný, lebo napriek tomu, že sa vytvárajú nejaké legal frameworks okolo toho, ktoré ako vstupujú do toho trhu, tak stále sa tam dajú používať praktiky, ktoré na bežných burzách ako sú nelegálne. Takže tú cenu by som nebral ako nejaké merítko a naozaj ako niekoľko málo entí dokáže viac menej ľubovoľne hýbať tou cenou, čo stále vidíme, pretože tá cena sa hýbe v pomerne malom rámci, čo nie je prirodzené pre Bitcoin. Ako pre Bitcoin 80% pokles je normálny. A už takéto veci nevidíme. Takže ten trh sa niekde vytvára, kde to už ovláda niekto iný, ako klasické trhové prostredie a tým pádom už sa čím ďalej, tým menej podobá tomu klasickému ako P2P trhu. Je to proste, začína to byť inštitucionálny trh. Když jsme mluvili o těch ETFkách, tak byla jedna vlna bitcoinových ETF, z těch spotových, a potom přišly ETFka na Ethereum. Tam se taky čekalo minimálně vzbuzení zájmu. Nebavme se o tom, že to pomůže nebo nepomůže té ceně. Tam se odehrálo co technicky třeba, nebo to byl podobný úkon, prostě máme tady ETFka, je to dostupný všem a už to bude prostě standardní investice, nebo jak se na to díváš ty? Je tie bitcoinové spotové ETF-ka v USA boli také vykopávanie dverí a zvyšok sa už zväzie. Ako očakávam, že investori budú aj tí inštitucionálni greedy, budú potrebovať si vykompenzovať pomerne nízky výnos alebo vysoké straty na iných aktívach, čo predpokladám, si budú chcieť vykompenzovať ako extrémne vysokými možnými ziskami na krypte, čiže sa budú snažiť robiť okrem bitcoinových ETF-iek a dajme tomu etherových ETF-iek aj rôzne shitcoinové ETF-ka,
Takže natiahnuť ľudí do takých tých krachujúcich projektov, nechcem teraz menovať. Ty jsi zmiňoval ty korelace, že vlastně především Bitcoin, možná i Ethereum, už se prostě bude chovat trošku standardně, třeba blíž k akcím, blíž dluhopisům, anebo my tady máme to zlato, které letos předvádí jako solidní výkon, dokonce jedna z těch nejziskovějších investic, když beru ty klasické. Jak se díváš na tyhle ty korelace, nebo jak se to tam vlastně jakoby posunulo a třeba i na ten posun, anebo nějakou korelaci k tomu zlatu, protože hodně se to furt k tomu přirovnává. Bitcoin, digitální zlato a někdo říká ano, ne a letos prostě ano, nahoru šel Bitcoin, nahoru šlo zlato, nebo zatím takhle. Áno, išiel hore, v poslednom čase drží sa nejak akože de facto na jednej úrovni by som povedal. Veľký predpoklad komunity bol ten, že Bitcoin bude akousi záchranou pred krachujúcou ekonomikou všetkých ostatných aktív, možno podobne ako zlato. Zdá sa, že aj tie ETF-ka prispeli k tomu, že to tak nebude. To znamená, že vidíme, že ten Bitcoin hovoríme stále o Bitcoine, pretože Bitcoin určuje celý trh. Nie je reálne, aby proste napríklad prebehol veľký pád Bitcoinu alebo veľké stupnutie Bitcoinu a ostatné aktíva ako nereagovali alebo išli inverzne. Snad s výnimkou Monera, ktoré je čím ďalej tým decentralizovanejšie, ako ho vyhadzujú z centralizovaných burz. Takže tam sa to dá očakávať. Bitcoin proste čím ďalej tým viac koreluje s klasickými aktívami. Môžu za to čiastočne aj tie ETF-ka, ale hlavne za to môže stav toho trhu. Takže trh s Bitcoinom bol vždy manipulovaný, len ako predtým ho manipulovali takí tí malí hráči, jednotlivci, technicky šikovnejší, hej, to sú všelijaké tie ešte z čias Mt. Goxu, Willy Bod a tak ďalej. A teraz to už proste si manipulujú inštitúcie, pretože ovládli ako východiskový bod, kde sa tvorí cena trhu, čo je burza Binance. Ty jsi teda říkal, že už to nebude takový ten ultimátní hedge proti prostě nějakému průšvihu v ekonomice. Tak bude to zlato, protože hodně lidí vlastně říká, koukněte se, peníze nejdou ani do těch zlatých fondů, těch ETF-ek, ale vlastně zlato kupují centrální banky, protože oni se bojí prostě nějaké debitní krize, protože koukají se do Ameriky, je zadluženost, jenom teď vlastně přeskočil vlastně ta splátka, jenom ta úroková, $1 bilion, takže říká, koukněte se, co se děje, dluhová spirála. A pro nás, pro ty centrální banky, teda už myslím i pro investory, je to nějaký způsob zajištění. Jak se na tohleto díváš? Obsiahla otázka na veľmi dlhú ako debatu, ale veľmi to skrátim a tým pádom možno niektoré detaily nebudú ako technicky správne. Vo všeobecnosti podľa môjho názoru zlato nebude ultimátny hedge, minimálne pre jednotlivcov. Pre centrálne banky určite áno, pretože majú tú silu, ako teraz myslím naozaj reálnu silu vojakov, policajtov, aby si proste to zlato uchránili. Jednotlivec už nie. Vidíme, čo sa deje, dajme tomu v Európskej únie sa pripravuje register majetku, sú veľmi tvrdé obmedzenia na to, koľko hotovosti, koľko zlata sa môže prevážať. Nie len v Európskej únii, špeciálne v Ázii, v krajinách, kde zlato je veľmi ako obľúbený investičný nástroj, ako India, Čína a tak ďalej. Dá sa očakávať, že v prípade nejakých problémov sa dožijeme niečo podobného, ako bol ten order proste o zhábaní zlata v USA. Čiže a takisto dajme tomu udalosti na Ukrajine nám jasne ukázali, že to zlato nie je ako ultimátny hedge. Proste bolo tam množstvo prípadov jednotlivcov, ktorí neboli schopní prejsť so zlatom cez hranicu, alebo neboli schopní prejsť cez hranicu vôbec. Hej, pretože od všelijakých gangov cez oficiálnych colnícke gangy a policajtov a tak ďalej, proste im tie hodnoty zobrali. Takže už nie a im zafungoval Bitcoin. Tam oveľa lepšie zafungovali krypto a konkrétne ani nie tak úplne Bitcoin, ale úplne v tých začiatkoch zafungovali viac stablecoiny. Ale stablecoiny sú kapitola sama o sebe, takže a teraz sa dostávame vlastne k tomu Bitcoinu. Myslím si, že tie kryptomeny v konečnom dôsledku, možno nie úplne Bitcoin, možno niektoré iné, alebo možno ten Bitcoin dôjde nejakých zmien,
v konečnom dôsledku budú tým ultimátnym zaistením, ale ultimátnym nie v tom zmysle, že dokonalým, ale najlepším z tých zlých, ktoré sa dajú zvoliť. A ukazujú nám to aj tie udalosti. Pravdepodobne to nastane tak, že sa určitým spôsobom v prípade nejakých veľkých problémov ten trh vyčistí a naozaj tí, ktorí budú mať v self-custody tie kryptomeny, tak vyhrajú a ľudia, ktorí si myslia, že áno, tí, ktorí budú brať, že mám ultimátne zaistenie bitcoinov, ale ultimátne zaistenie znamená nejaké, že to mám niekde na burze, alebo že mi to niekto drží, alebo čo. Tak ako títo ľudia jednoznačne prehrajú. Vidíme to už teraz, ako je. Množia sa prípady, keď sú tie kryptomeny burzov nevydávané. To znamená, v Európskej únii typicky veľmi rada to robí Coinbase, pretože ako nie je úplne dosiahnuteľná. Hej, ako predstav si, keď si občan Ameriky tak a ti zadržia nejaké, dajme tomu Coinbase, nejaké prostriedky, tak ich proste ako posúdiš a vysúdiš z nich reálne raketu. Akože. Ale v Európskej únii tak to majú troška na háku, lebo tí ako nie sú schopní enforcovať tie naše pravidlá. Takže tieto prípady sa množia a už vôbec nevraviac o krajinách ako tretieho sveta. Tam je to proste celé zle. Takže treba si veľmi dobre dávať pozor na to, že kde mám a čo mám. Co to politické zajištění, politický hedge, máme za pár týdnů, budou volby v Americe. Velké téma, jako jestli tomu pomůže Kamala nebo tomu pomůže Trump. Jak se na tohle ty díváš? A jestli tam vlastně jako hraje nějakou roli ten Bitcoin teď, nebo bude se nějak chovat před, po volbách? Toto je môj čisto osobný názor. A ja som ako politický skeptik. Ja si nemyslím, že politici môžu spraviť akúkoľvek dobrú vec. A ako vôbec neriešim, či Kamala alebo Trump, pretože obidvaja tie kryptomeny používajú len na prilákanie voličov. Proste nemajú k nim absolútne žiaden vzťah a nemajú žiadnu ako tvrdú víziu, za ktorou by išli. Ako aj jeden, aj druhý, pokiaľ by to tak mal naozaj, tak už to mohli spraviť. Takže teraz je to len o tom, že prilákam zo pár ako blbcov, ktorí mi uveria a potom si aj tak spravím, čo buď budem chcieť, alebo čo mi povedia, že mám spraviť. Co čekáš ještě do konce roku, že by mohlo s tím kryptem zahýbat? Jaké tam ještě jsou v plánu nějaké události, ty zcela naplánované, anebo něco může ještě přijít neočekávaného, co s kryptem může zahýbat? Něco ve vzduchu podle tebe? Vo vzduchu je v podstate množstvo tých ekonomických prúserov, ako takých v jednotlivých krajinách až po celé oblasti a celosvetové. A tie môžu ako reálne zahýbať a tým, že to krypto koreluje, tak naozaj ako reálne sa môžeme dočkať tých pádov ako limitne sa blížiacim 90% aj viac. To sú také pesimistické scenáre a z tej technickej oblasti ako dochádza tam k takým zaujímavým technickým a technologickým zmenám, kde to je už ako informácia tak veľmi, veľmi hlboko z komunity a zase nechcel by som úplne strašiť ľudí, ale jedná sa o to, že v podstate prebiehajú určitým spôsobom útoky na technológiu priamo, ktorá je za tými kryptomenami a tieto sa... I za Bitcoinem samotným? Aj za Bitcoinom samotným a problém je ako hlavný, ktorý vidím, že sa presúvajú ako do politickej roviny a sú tie týmy, ktoré na tom pracujú, sú ako niektoré štátom sponzorované. To znamená, ich možnosti sú v princípe nekonečné. Takže to už nie je, že nejaký zlý hacker, jeden chudák si niekde sedí a keď dostane chrípku alebo kolu, tak je proste dojde mu kola, tak je proste po útoku, ale je to ako systematický útok na tie aktíva. Takže ani nie za účelom toho, že by boli proste zničené, že by išlo o to ich zničiť, ale skôr je to pokus o to ich ako potichu ovládnuť alebo nájsť cestu k tomu, aby ich dokázali v okamihu, keď to bude potrebné, proste jedným lusknutím prsta ovládnuť.
Prirovnal by som to k udalosti, ktorú veľa ľudí prekvapilo a mňa nie, to bol ten izraelský útok na tie hardwareové zariadenia. To bolo veci... Áno, no a to bolo množstvo ďalších zariadení. A to je vec, ktorá ako veľmi hlboko ako v security komunite rezonuje už roky. Ale nikto sme to nechceli v podstate vynášať, pretože je to také, jak... keď to povieš ako nezainteresovanému človeku, ktorý fakt není veľmi hlboko v tom, tak proste v momente si za debila. Lebo to je proste niečo, čo si nikto nevedel predstaviť. To je sci-fi, jo? A jasne, to je jak z jeans fľaše. Keď niekomu povieš, že ja mám doma fľašu a mám v nej džína, tak si proste blb. Hej? A v momente, keď prídeš tú fľašu, ukážeš a ten džín vylezie, tak odrazu si ako... No a doteraz si to proste nikto nedokázal predstaviť. Tak to isté je aj s tými technológiami, ktoré sú za celým kryptosvetom. A zasa bolo vidno, že niečo iné je, keď ten útok prebieha ako od jednotlivca. Akokoľvek je inteligentný, vždy je to práca jednotlivcov, hej, akože v konečnom dôsledku. Niečo iné je, keď máš za sebou celú tú mašinériu a proste nekonečný support, doslova nekonečný. A niečo iné, keď máš to celé odmakať sám. Hej. Takže a tie výsledky sú proste adekvátne tomu. Pojďme udělat trošku, teď už to bylo hodně možná technický, anebo možná i filozofický, udělat takovou českou tečku, českou edukativní tečku, kdy se člověk rozhodne prostě koupit ještě do konce roku Bitcoin, nebo prostě začít aspoň zlehka investovat, udělat si svůj první nákup, tak co bys mu teď doporučil a vlastně jaké burzy podle tebe teď tady pro Čecha dávají nějakým způsobem smysl, nebo jak vlastně na to jít, anebo jenom jít tou cestou fakticky najít si toho prodejce na druhé straně a vlastně to udělat takový vexel? Tak ako úplne vždy odporúčam tie klasické ideály, proste P2P, nájsť si niekoho, stretnúť sa s ním, zistíš, že je to sympatiák, proste ešte si dáte kávu, porozprávate sa, je tam veľa benefitov. Sú samozrejme možnosti aj tie štandardné cesty, ako tie burzy dôveryhodné máme aj priamo české, európske, proste prekúsať sa cez ten AML, KYC. Mohol by si třeba pár jich takhle vyhodit? Že komu by som robil reklamu? Ne, takých řekni. Tak ako klasické, ako v Čechách v princípe CoinMate ako dlhodobo spoľahlivý. Nová burza, chlapci z Anycoinu, ako spravili DASE burzu. Treba vyskúšať. Zmenárne tu sú ako Anycoin, Simplecoin, whatever. Takže ako je to jednoducho dohľadateľné. Určite, keď človek s tým úplne začína, tak asi tie lokálne tam je pre tých ľudí podstatné, aby sa dovolali na nejaký support, ale stále zdôrazňujem, že ideálne, keď si nájdu niekoho, s kým sa aj porozprávajú a proste... A udelaj směnu. P2P. Je to Satoshiho ideál, proste nedá sa to vylepšiť. Back to basic. Back to basics, presne.